Vítam vás na mojom kanáli Cesta duše. Dnes budem tlmočiť jeho tajnú správu, ktorú ti nedokáže povedať do očí. Tak poďme na to. A máme tu hneď prvú kartu. Páža mincí. Premýšľam nad tým, ako za tebou prísť. Hľadám cestu, hľadám ten správny spôsob, ako ti ponúknuť niečo trvalé. Chcem ti poslať správu, ktorá nebude len prázdnym slovom, ale začiatkom niečoho pevného. Druhá karta, máme tu milencov. On vie, že medzi vami je niečo, čo sa nedá len tak vymazať. Hovorí ti, si moja osudová voľba. Aj keď som zmetený, v hĺbke duše viem, že patríme k sebe. To spojenie, ktoré s tebou cítim, ma neustále ťahá späť. Vypadla nám tu 6 palíc. To je už potvrdenie. Chcem sa k tebe vrátiť ako víťaz. Chce, aby si na ňo bola opäť hrdá a aby ste spoločne prekonali všetky prekážky. Chce, aby svet videl, že ste to zvládli. Na spodu palíčka máme 5 pohárov. On vie, že ťa zranil, vidí tie vyliate poháre a tvoj smútok. Jeho správa končí slovami: viem, že som ti ublížil a mrzí ma to, čo sme stratili. Prosím, už sa nepozeraj na to, čo bolo zničené.